práca s hlasom. Každý vie asi, čo to znamená. Ako rozprávame, aké tempo reči máme, akú intonáciu, či kričíme, alebo šepkáme. To všetko je práca s hlasom. Mám pre vás veľmi jednoduché cvičenie. Tešíte sa? Najprv si dáme jedno cvičenie. To bude pre zlepšenie vašej artikulácie. Druhé cvičenie bude intonačné čítanie. A na záver vám ešte ako bonus rozdám zoznam literatúry. Sú to 4 knižky, ktoré odporúčam v rámci komunikácie, ktoré sa vám zídu, ktoré je fajn mať prečítané. Intonačné cvičenie je zamerané na rôzne jazykolámy, na využívanie hlasu, tempa reči, na môžete šuškať, teda môžete kričať, môžete vyjadrovať svoje emócie. Môžete sa zadívať na papier v intonačnom čítaní pre vás a nájdete si jednu frázu, o ktorej si myslíte, že vám pôjde najťažšie. Kto chce ísť prvý? Môžete na mieste. Dôležité je ešte dýchanie do bránice, to znamená, že môžeš sa postaviť, ale ostaneš pri stoličke, aby sa ti lepšie dýchalo. Nedýcháš do hrude, dýcháš do brucha, takže ho nakupuješ. Tým pádom dokážeš povedať jednu dlhú vetu na jeden nádych. A zároveň, keď je to zložitejšie slovo, sa ti bude ľahšie vyslovovať, pretože ty budeš mať otvorené dýchanie. Dobre? Čo nie je inštitucionizovateľné, je neinštitucionizovateľné. Dobre, počkaj, postav sa dvakrát po sebe. Čo nie je inštitucionizovateľné, je neinštitucionizovateľné. Čo nie je inštitucionizovateľné, je neinštitucionizovateľné. Super, ďakujem. Kto ďalší? Dobre, tak dám toto. Šašo, suši, osušku. Šašo, suši, osušku. Dobre, ďakujem. Osušku. To bol doplno, nie je opravá. Autokorekt. Štrosicu a malými pšt. Štrosicou a s malými pštrosíčatmi išli na pštrosí ples, s pštrosicou a malými pštrosíčatami išli na pštrosí ples. Dobre, ďakujem, Peťko. Intonačnému čítaniu patrí teda práca s hlasom. Tu na každý dostanete inú časť, úryvku, knihy alebo textu o komunikácii, ktorej vašou úlohou bude bez prípravy prečítať ľubovoľné 3 riadky, ale tak, aby ste nás zaujali. To znamená použiť variabilitu hlasu. Kto chce začať prvý? Môžem ja. Predstavte si, že dokážete komunikovať s väčšou odhodlanosťou a nadšením. Nudné stretnutie dokážete zmeniť na dynamické a prospešné. Ste schopní inšpirovať a motivovať svoje okolie k lepším pracovným výsledkom. Dobre, ďakujem, Deniska. Kto ďalší? Už samotné pozvanie, ktoré mu adresovala hostiteľka, znelo akosi varovne. To, čo vám chcem povedať, vás možno prekvapí. Typické. Krásne, ďakujem. Teraz si môžete zobrať korok, ktorý som vám dala. Si korok a dáte si ho do úst. Ale nie celý, iba zhruba do polovice. Znázorním? S korkom v ústach budete čítať tie isté vety, ktoré ste čítali pred chvíľou z ukážok, ktoré máte na papieri. Dobre? Upozorňujem, že je dosť možné, že budete šušľať. Upozorňujem, že je dosť možné, že budete slintať. Ale ono sa to napraví cvikom, keď budete doma trénovať. Prvne si pamätá kartička toho rozhovoru, ktorý vedol s tým druhým človekom. Ťažko sa dýcha. Hoči najračej by nám celkom zaujúdol. Zahmám do teda ve myšlenke a vrátil sa do závodky. Ďakujem, Freddy. A ďakujem, že si aj spomenul, že sa ti ťažko dýcha.
Pretože automaticky, keď sedíte, tak nedýchate do bránice a tak hlboko, takže kľudne sa môžete postaviť. Hlavne na začiatku, aj ja keď som sa učila s krkom čítať, alebo aj dýchať do bránice, som vždy stála. Lebo je to jednoduchšie, ako keď už sedíte. Dobre? Kto ide ďalší? Poďme sa zavrť. Koľko vy vítať ako počasku konvertáciu je umenie, ktoré sa dá naučiť. Chodím tak na najdôležitým faktorom úspechu či pádu, no nie je to jednoduché naučiť sa. Ďakujem. To ďalší pozornie. Predstavte si, že dokážete komunikovať s väčšou odhodlanosťou a nadšením. Nudné stretnutie dokážete zmeniť na dynamické a prospešné. Ste schopní inšpirovať a motivovať svoje okolie k lepším pracovným výsledkom. Ďakujem. Anke? Ja som tie vlasti cokru druhá dôchodcov. Bol krásny deň a tak som odbyl aj pani. V obchode kúpil pani 5 kytiek na nádherný zvôžený kvetov. Dobre, ďakujem, pani Krajdešku. Napríklad 2 až 5 minút denne, postupne si to môžete zvyšovať. A je to veľmi dobré na artikuláciu, pretože si rozcvičíte celé svaly a hlavne, keď hovoríte cudzie jazyky, to môžete potrebovať, pretože vám budú viac rozumieť. To sa akurát na vás dvoch pozerám, že viem, že vy máte tie cudzie jazyky. A s tým, že rozcvičíte teda svaly, sliny ustúpia, už nebudete slintať, budete vedieť krásne alebo lepšie dýchať. A budete mať podľa mňa aj zvýšené sebavedomie, pretože ako náhle vám každý bude rozumieť, nebudete hovoriť rýchlo, zapojíte ostatné tipy a triky, ktoré sa tu dneska dozviete. A tým, že budete sebavedomejší a budete s každým komunikovať viac a viac a budú vám rozumieť, získate si do svojho okruhu aj viac priateľov. Zrozumiteľné? Dobre. Vaša dnešná úloha je, zoberte si hociakú knižku, otvorte si ju na hociakej strane a vyberte si krátky úryvok, ktorý budete čítať. Zamerajte sa na pestrosť vášho hlasu. Raz šepkajte, šuškajte, raz kričte, vyjadrite svoje emócie už pri čítaní knižky. Zároveň, ako druhé cvičenie k tomuto intonačnému čítaniu, môžete použiť rôzne jazykolamy, s ktorými sa môžete učiť popasovať. Tomu vám tiež dopomôže krok v ústach. Ako ste videli na videu, cvičili sme tu, že dáte si krok do úst zhruba do polovice a s tým čítate. Na začiatku je to možno ťažké, neskôr to už bude zvyk. Ak nemáte krok, postačí vám prst. Prst vám stačí takto ukazovať ohmoť a dať si ho do úst. Má to podobnú funkciu.